Všetci. Ruky, ruška, kolena, kolena. Uši, uši, nos. Máme noc. Výborne. Tak. A teraz každý sám môže. No, zaspíva. Napríklad prišiel, pustil sa šašenia, nikam nedošiel. Zasvietilo slnko, na slobodnou, na více kričal, nič neprešel. Výborne, zatečáme. Ešte nejakú. Hopči. No a teraz Maťkom za ručičku chytíš, dobre? Sa vyťaže. Toto je tá dobrá. Eriko, poď. Ruško, kolena. Poďme. Eriko. No? Tak ja sa poďte za ruky.